Dobrý večer. Práve je 7:30. 28.4.2011. Práve viete, čo sa nám stalo? Bolo to hrozné. Stretli sme jednu dievčinu a volala sa Nikola. Hlavne myslela si, že sme jej sestrnice. No ale to tak nebolo, proste nie, lebo sme jej nechceli byť sestrnice a vôbec to nebola pravda, vymýšľala si. Zato sme také bohaté, vieš, a ona je taká chudobná. Dobre. Ona mala ísť na autobus. A dala som jej peniaze. No, dala som jej veľa a ona povedala, že no dobre, to je málo. Tak som jej dala viac, dala som jej 20 eur. Nie, to bolo jedno, nahaj si. Daj aj svojej rodine. No. Nahrávame. No, a ďalej sa podialo to, že išla na autobus, ale my sme si išli kúpiť nákup. Išli sme si také veci kúpiť, to je jedno, hej. A ona prišla za nami do Európy a vraví, mne nejde autobus. A sme boli pri našom paneláku a ja vravím, a moja architektka hovorí, Nikola, veď ty už choď domov, na čo si s nami išla? A ja som hovorila, mňa to nezaujíma, mala si ísť domov, si mohla byť dávno pri Tesku. Viete, ona bývala staré deti, sú chudobní, oni sú v rodine 10. No, to nejdem vraveť, nejdem sa opakovať, daj na kameru na mňa, alebo ti strelím takú pecku. Šky bám bám. Teraz nám povie niečo, čo sa stalo dneska a čo sa jej stalo, lebo ona bola vonku, dobre. Dávam mikrofón pani architektke. No ale musíte, pani Zlatá. Že dneska to bolo hrozné. Dívajte sa do kamery. Dneska som zažila strašný deň. Bola som s Renem. To nie. No, neviem, tak čo vám poviem. Dneska bolo krásne, slnečno, pooblačno. Tu, ak vidíte, na severozápade od mojej ruky je oblasť Michalovce. Tu presne v strede je jeden človek, ktorého nenávidíme. Nie? Áno. Takže. Tu na východe... Áno. Takže. Dneska... Ale nie. Ale hej. Zajtra je slnečno a možno budú aj nejaké prehánky. Takže dážniky so sebou určite berte. Tu veľkú, vieš, tu. Tu ty malé. Ja mám slovenskú mapu. No, takže. Ja to budem držať. Teraz vám ukážeme počasie. Pri Ružomberku, kde je teraz môj bývalý v ústave, bude zamračenie. Kde máme Michalovce? To bude niekde na východe, lebo to sú lazy. No, takže napríklad Prešov. Na Prešove tam je známe veľké šarišské pivo. Predsa. Napríklad v Bratislave, ja vám ukážem Bratislavu mrzkú. Vidno ju? To je jedno, hej. Bratislave. Vidíte? Máme tu odtoky, prítoky, zálivy, Dunaj, Hamburg, Štrásburg. Tu potom máme dole tento Dunaj. Tu je Trnava. Ak vidíte.
nevidíte. Tu je Mijava. To je pri... Mijava je pri hraniciach. Mijava je Českom. pri hraniciach z... Česko. No ja viem, ale ja chcem povedať čo iné. Nevadí. Česká republika. Tady jsem bydlela moc, jako bylo tam hezky, ale když jsem spoznala jedného kluka, tak to jako hezky nebylo. Tady v Olomouci. Au. Olomouc. To je tady tohle. A teraz... Tak tam jsem bydlela moc veľa let. A teraz vám dám do rúk Adelu Banášovú. Mňau!